Milí priatelia, minulo sme si hovorili o sviatosti Eucharistie a o sviatosti zmierenia. Dnes v poslednej 7. časti si povieme o sviatosti chorých, o sviatosti posvätného stavu a o sviatosti manželstva, ako aj o ďalších liturgických sláveniach, ktoré nie sú sviatosťami. V starom zákone človek často prijímal chorobu ako ťažkú skúšku. Už proroci upozorňovali, že utrpenie neznamená iba prekliatie, ale že človek, ktorý trpezlivo prijíma utrpenie, môže byť druhým prospešný. Inak povedané, aj choroba môže mať svoj význam. Napríklad môže človekovi pomôcť byť bližšie k Bohu. Sám Ježiš prejavoval veľký záujem o chorých. Ukazuje nám, že ak trpíme my, trpí aj nebo. Boh si dokonca praje, aby sme ho spoznali v jednom z týchto jeho najmenších bratov. Preto Ježiš svojim učeníkom zveril starostlivosť o chorých ako prvoradú úlohu. Vyzval ich: chorých uzdravujte, a prisľúbil im Božiu moc. V mojom mene budú vyháňať zlých duchov, budú hovoriť novými jazykmi, hady budú brať do rúk a ak niečo smrtonosné vypijú, neuškodí im. Na chorých budú vkladať ruky a tí ozdravejú. Blahoslavená matka Tereza, ktorá zbierala zomierajúcich v kalkatských kanáloch, je jedna z mnohých kresťanov, ktorí sa venovali chorým a objavili v nich Ježiša. Sviatosť chorých môže prijať každý veriaci, ktorý sa nachádza v kritickom zdravotnom stave alebo situácii. Môže sa v živote prijať viac ráz. Preto má zmysel požiadať o túto sviatosť aj v mladom veku, ak má človek napríklad podstúpiť ťažkú operáciu. Pri slávení tejto sviatosti je podstatná modlitba kňaza, spojená s pomazaním čela a rúk chorého posväteným olejom. Sviatosť chorých udeľuje útechu, pokoj a silu a chorého v jeho utrpení spája s Kristom. U mnohých táto sviatosť vedie k telesnému uzdraveniu. A ak si Boh chce niekoho povolať k sebe, dáva mu v tejto sviatosti silu ku všetkým telesným i duševným zápasom na jeho poslednej ceste. Ak sa chorý nemohol vyspovedať, sviatosť chorých spôsobuje aj odpustenie hriechov. Sviatosť chorých je istým druhom životnej poistky. Životná poistka človeku pripomína, že raz zomrie, a keď sa to stane, má zabezpečiť potreby, ktoré vzniknú. Aj sviatosť chorých pripomína ťažko chorým alebo ľuďom v ohrození života, že v tom okamihu to najdôležitejšie pre nich je primknúť sa k Ježišovi Kristovi, ktorý premohol smrť a ktorý jediný ich môže previesť zo smrti do života. Viatikum znamená pokrm na cestu. Je to Eucharistia, ktorú prijíma ten, kto sa chystá opustiť pozemský život a prejsť do života večného. Teda je to pokrm, ktorý posilňuje na cestu do večnosti. Pokrstený a birmovaný kresťan môže v cirkvi prijať dve sviatosti, ktorými ho Boh volá k službe. Je to sviatosť posvätného stavu a sviatosť manželstva. Obidve majú spoločné to, že sú určené pre iných. Nikto nie je vysvetený iba sám pre seba. A takisto nikto nevstupuje do manželského stavu iba sám pre seba. Ten, kto prijíma sviatosť posvätného stavu, dostáva špeciálnu účasť na Kristovom kňazstve. Sviatosť posvätného stavu má 3 stupne. Biskupský stav, kňazský a diakonský stav. Biskup sa po vysvetení stáva právoplatným nástupcom apoštolov. Je zodpovedný za celú cirkev spolu s ostatnými biskupmi a pápežom. Kňaz pri vysviacke dostáva od Ducha Svätého nezmazateľnú pečať, ktorá mu dáva schopnosť konať v Ježišovom mene. Kňaz ako spolupracovník biskupa má hlásať Božie slovo, udeľovať sviatosti a predovšetkým Eucharistiu. Diakon je ustanovený pre osobitnú službu v cirkvi. Zastupuje Krista, ktorý prišiel slúžiť a položiť svoj život ako výkupné za mnohých. Ako hovoria slová diakonskej vysviacky, posilnený darom Ducha Svätého bude pomáhať biskupovi a jeho kňazom v službe slova, oltára a charity. Stane sa služobníkom všetkých. Diakon môže krstiť, požehnať manželský zväzok pri sobáši, predsedať pohrebným obradom a pri svätej omši môže preniesť homíliu. Dnes sú opäť do diakonskej služby povolaní jednak tí, ktorí žijú v celibáte, ale aj ženatí muži.
Aj diakonská vysviacka vtláča celoživotnú a nezrušiteľnú pečať. Za diakona, kňaza a biskupa môže byť platne vysvetený len muž, ktorý prijal katolícku vieru, bol pokrstený a cirkvou uznaný ako povolaný na tento úrad. Prečo nie sú svetené aj ženy? V žiadnom prípade to neznamená pohŕdanie ženami. Pred Bohom majú muži i ženy rovnakú dôstojnosť, len ich úlohy sú rozdielne. Cirkev nasleduje Ježiša, ktorý pri ustanovení sviatosti kňazstva vo večeradle na Zelený štvrtok povolal výlučne mužov. Ježiš si nezvolil za apoštolky ženy a nepovedal im, toto robte na moju pamiatku. Kňaz muž predstavuje pre spoločenstvo veriacich zástupcu Ježiša Krista. Kňazstvo je osobitná služba, ktorá predpokladá rolu muža otca. A prečo majú žiť kňazi bez ženy v celibáte? Ježiš sám žil v celibáte a chcel tým vyjadriť svoju nerozdelenú lásku k Bohu Otcovi. Tí, ktorí sú povolaní ku kňazstvu, prijímajú tento dar bez ženstva, aby tak mohli Ježiša nasledovať a slúžiť mu s nerozdeleným srdcom. Rímsko-katolícka cirkev vyžaduje tento spôsob života od svojich biskupov a kňazov, kým východné katolícke cirkvi iba od svojich biskupov. Všetkých kresťanov Kristus v krste urobil kráľovstvom a kňazmi Bohu. Každý kresťan je teda istým spôsobom kňazom. Je povolaný ku všeobecnému kňazstvu, ktoré sa líši od sviatostného kňazstva. Každý pokrstený má v Božom mene pôsobiť vo svete a prinášať Božie požehnanie a milosť. Kresťan má svet posväcovať svojimi modlitbami a obetami a vyprosovať preň od Boha požehnanie. Boh povolal muža a ženu, aby boli navzájom jeden pre druhého a neboli už dvaja, ale jedno telo. Takto vo dvojici majú prežívať lásku, plodiť deti a byť znamením Boha, ktorý je prekypujúcou láskou. Boh je láska, ktorá preteká a prejavuje sa všade vo svete. Aj manželská láska sa má prejavovať všade okolo nich, predovšetkým v ich deťoch. Sviatosť manželstva vychádza zo sľubu muža a ženy, daného pred Bohom a pred cirkvou. Boh tento sľub prijíma a potvrdzuje a manželia ho naplňajú svojim fyzickým zjednotením. Tento zväzok ich zaväzuje až do smrti niektorého z partnerov. Sviatosť manželstva si udeľujú muž a žena navzájom. K sviatostnému manželstvu nevyhnutne patria 3 prvky. Slobodný súhlas, dobrovoľné prijatie celoživotného výlučného zväzku, teda vernosť jednému človekovi a nážny, a otvorenosť pre prijatie potomstva. Manželstvo, v ktorom by bol vopred vylúčený jeden z týchto prvkov, vôbec nevzniká. Kňaz alebo diakon dáva novomanželom Božie požehnanie. Inak je iba svedkom, že manželstvo bolo uzavreté za splnenia náležitých podmienok a že manželský sľub bol zložený úplne a verejne. Manželstvo je nerozlúčiteľné. Trvá, kým ich smrť nerozdelí, lebo naozajstná láska je jednoducho taká, nemôže milovať len na skúšku. A je nerozlúčiteľné aj preto, že manželstvo predstavuje Kristovo odovzdanie sa cirkvi, ktoré je verné a siaha až po jeho smrť na kríži. Na tejto zemi je mnohé také relatívne, ale Boh jediný je absolútny. Absolútna vernosť v manželstve svedčí práve o Božej vernosti. Uzavrieť cirkevné manželstvo znamená dôverovať viac v Božiu pomoc ako vo vlastnú silu a zásobu lásky. Skutočnou hrozbou pre manželstvo je hriech. Naopak, odpustenie ho obnovuje, modlitba a dôvera v Božiu prítomnosť ho posilňuje. Mnohé manželstvá sa ocitajú v ohrození vinou nedostatočného dialógu a nedostatku pozornosti. K tomu navyše pristupujú ekonomické a spoločenské problémy. Za mnohými problémami stojí hriech, žiarlivosť, túžba ovládať alebo vlastniť toho druhého, panovačnosť, vyhľadávanie konfliktov, žiadostivosť, nevera a podobne. Preto do každého manželstva patrí odpustenie a zmierenie vo sviatosti pokánia. Cirkev berie vážne sľub, ktorým sa manželia zaviazali k celoživotnej vernosti. Tento sľub sa nedá vziať späť. Je pravdou, že každé manželstvo je ohrozované aj krízami.
Existuje však veľa spôsobov, ako krízu prekonať. Spoločný rozhovor, modlitba, niekedy aj odborná pomoc. Ale aj pripomenutie skutočnosti, že vo sviatostnom manželstve je prítomný ešte niekto tretí, Ježiš. Ten, pre koho sa manželstvo stalo skutočne neznesiteľným bremenom, alebo kto je dokonca vystavený psychickému či fyzickému násiliu, môže žiť odlúčenie. Hovoríme o odluke od stola a lôžka, ktorá musí byť ohlásená cirkvi. Hoci sa v takomto prípade zničilo manželské spolužitie, manželstvo zostáva naďalej platné. Niektoré krízy môžu odhaliť, že jeden alebo obaja partneri neboli v čase uzavrietia manželstva schopní manželstva, alebo neprejavili úplnú vôľu k manželstvu. Môže sa teda ukázať, že ich manželstvo je neplatné. Po preverení situácie cirkevným súdom môže cirkev prehlásiť také manželstvo za neplatne uzavreté. Vtedy sa hovorí o anulácii manželstva. Ako sa stavia cirkev k ľuďom, ktorí sa rozvedú a civilne znovu zosobášia? Ten, kto uzavrie manželstvo v kostole a potom sa dá rozviesť a ešte za života svojho manželského partnera civilne uzavrie nové manželstvo, koná proti nerozlučnosti manželstva. Tomu, kto žije v takejto rozporuplnej situácii, cirkev naďalej venuje svoju starostlivosť. Nemôže však pristupovať k svätému prijímaniu. Pri sobáši katolíka s nekatolíkom je na uzavretie manželstva potrebné získať cirkevný súhlas. Takéto zmiešané manželstvo si od oboch partnerov vyžaduje osobitnú vernosť Kristovi, aby sa nestalo, že rozdielom v prežívaní náboženstva sa nakoniec obaja stanú ľahostajní vo viere. Pre katolíckeho veriaceho môže byť veľmi ťažké uzavrieť manželstvo s partnerom, ktorý vyznáva iné náboženstvo. Rozdielne náboženstvo snúbencov je cirkvou vnímané ako prekážka. Takéto manželstvo môže byť platne uzavreté iba vtedy, ak snúbenci požiadajú o oslobodenie, tzv. Dispens, od tejto prekážky. Také manželstvo nie je sviatostné, lebo jeden z partnerov nie je pokrstený. Problémy, ktoré vznikajú pre veriaceho partnera, sa týkajú prežívania svojej viery a výchovy detí vo viere, keďže k tomu nemusí mať podporu svojho partnera. Každý človek nie je povolaný do manželstva. Aj ľudia, ktorí žijú sami, môžu žiť plným životom. Ježiš mnohým z nich ukazuje osobitnú cestu. Pozýva ich k životu bez manželstva pre nebeské kráľovstvo. Dobrovoľný život bez manželstva môže byť prijatý ako silný znak toho, že Boh je dôležitejší ako všetko ostatné. Človek žijúci bez manželstva sa síce zrieka sexuálneho vzťahu. Nezrieka sa však lásky. To, čo je cirkev vo veľkom, je rodina v malom. Odraz Božej lásky v spoločenstve ľudí, ktorí sa majú radi. Aj dnes môžu byť rodiny, v ktorých prebýva Ježiš Kristus skutočným kvasom pre našu spoločnosť. Sveteniny sú posvätné znaky alebo úkony, ktorými sa sprostredkováva Božie požehnanie. Tvorí ich modlitba sprevádzaná krížom a inými znameniami. Medzi sveteninami zaujímajú dôležité miesto požehnania. K typickým sveteninám patrí žehnanie osôb, domov alebo dopravných prostriedkov, žehnanie vody, zvonov, označovanie veriacich popolom, žehnanie bahniatok a podobne. Pri každom krste sa vykonáva tzv. Jednoduchý exorcizmus, teda modlitba, pri ktorej je krstená osoba vytrhnutá z moci zlého a posilňovaná k boju proti mocnostiam a silám, nad ktorými Ježiš zvíťazil. Veľký exorcizmus je modlitba, ktorou sa pokrstený kresťan vymaní z vplyvu a moci zlého. Môže ju uplatňovať iba kňaz, ktorého na to určil biskup. Exorcizmus je verejná prosba cirkvi v mene Ježiša Krista, aby bola niektorá osoba alebo predmet chránená proti vplyvu zlého ducha a vyslobodená z jeho moci. Ten, kto sa vydáva na púť, modlí sa nohami a všetkými zmyslami zakusuje, že život je veľkým putovaním k Bohu. Prechádzať v rozjímaní a modlitbe 14 zastaveniami Ježišovej krížovej cesty je veľmi staré cvičenie zbožnosti. Cirkev odporúča túto pobožnosť predovšetkým v pôstnom období a vo Veľkom týždni. Kresťanský pohreb je službou lásky, ktorú dané spoločenstvo preukazuje svojim mŕtvym. Touto službou lásky má účasť na žiali pozostalých
Zároveň si však uvedomuje posolstvo Veľkej noci, ktoré má v sebe nádej. Veď zomierame v Kristovi, aby sme spolu s ním slávili zmrtvých staní. Touto 7. časťou sa naše rozprávanie o Júkate uzatvára. Prebrali sme spoločne prvé 2 diely Júkatu, v čo veríme a ako slávime kresťanské tajomstvá. Verím, že tieto stretnutia s Júkatom boli pre vás zaujímavé. Budeme radi, ak si Júkat kúpite a prečítate si aj ďalšie 2 časti. Život v Kristovi a ako sa máme modliť. Prajem vám krásne zážitky a dobrodružstvá na vašej ceste za Kristom.